Vítajte pri dnešnom videu, ja som sám Piet a hlasím sa vám po dlhej, nekonečnej dobe, pretože neviem prečo, proste sa vám hlasím až teraz, lebo nejak sa mi nechcelo točiť cez prázdniny a tak. Ani som nemal moc času, bol som na lyžiarskom a všetko možné, nemožné. Nechcem sa nič vyhovárať, hlavné je to, že som bol lenivý, no a čo už, no moc ste si žiadali túto hru, Papers, Please, nemusím k nej dúfam nič vysvetľovať, už som natočil 2 diely, no a tak vrhnime sa na to. Skončili sme pri 11. dni, ešte sme ho nezačali, sa mi zdá. Si to nepamätám, čo sa stalo, no ani nič dohromady. No 3. december. Jaj, tu som práve mám tie dve mená, ktoré si pamätám, je to Stefan Grazie. Teraz keď som si ich tu ukázal, tak jasné, že si ich pamätám. No... No, prvý človek... To nejaký... Divne vyzerá. Mal by sa oholiť. Na fotke vyzerá lepšie. 12 týždňov, to je dobré. Asi vizit. Ja som to nesledoval, nie. Som není roztrénovaný. A mne sa zdá, že má zlý datum. Či? Nie, dobrý. Som ťa išiel obviniť. A to asi prvý väčšinou bývajú dobrí. Nepamätám si presne, čo mám teraz, čo mám všetko mať. Jaj, však ešte permit, toto všetko, to už je zložité. No, toho zas bude. To je dobré, 59 kg. No výška sa ale zhoduje? Ani nie. Mne sa to nezdá moc. Kde sa to zaznačuje? Aj tu. Si to nepamätám. Matching? No asi môžu ísť, zase som čo si určite zabudol. Počkať, moje úžasné cheaty, neviem kde sú. A zdá sa mi, počkať, regional map, Artoška. Aha, je to tam, tak môžeš ísť. No. Čakajte, stopnem si to a pokúsim sa nájsť moje cheaty. Teraz? Teraz. No, tak som tu naspäť, ale nenašiel som to. Neviem, kde to mám ozaj. No čo, dneska mám trošku pomalší. Počkať. Nechýba aj niečo? Čo to má henten? Si to nepamätám. Film Weeks, Work, Trugorium. No, asi. Koza Vladena. Tam mám meno. Bože. To horšie meno mať nemohla, to je dobrá koza. Počkať. Čo sa deje? No. Ja, to je práca moja. No už tomu chápem. Papieriky. Tranzit, aha. Dobre. Mne sa to teraz nechce celé kontrolovať. Aj tak hra není o tom. Celé to není o tom. Chýbajú mi tu tieto veci. Ja som to nevymyslel. Kde to je? Ja si to už nepamätám dosť toto. Nie. No, correction, forget this. Počkať. Jak to? Jaj. Ja si to už nepamätám. Som to dlho nehral. Povedal som to už miliónkrát. No a čo teraz? No. No. A čo?
Tak ja ťa vyšmarím. Nemáš pás, hen tam pod tým. Tu máš, choď preč. No, tak to som dobre pomaly. Imigranko. Hajhan, to existuje určite. Môžeš. Čože? Však mal permit. Toto je permit, nie? Otto Herman. Toto máš zle. Aha. Chudák. Počkať, ja som mu dal? Ježiš, ja som mám... Čože? Ježiš, ja som zabudol na tohoto. Mikhail Starčosik. Ďalší. Imigranko, ďalšie je do basy s tebou. Do basy s tebou. A napíšte mi, vyskúšam za chvíľu toto. Takú vec. Ako mám takú násadku na mikrofón a že či to bude lepšie s ňou alebo bez nej. Ja to neviem dobre posúdiť. Neviem, kde mám tú násadku, som ju strátil. Ja aj tu ju mám. No. A nenasadím si ju teraz. Dobre. Čože? Boston. Však tam je nejaké iné mesto, nie? Muž? Ja moc nevyzeráš na muže. To z nejaké by jej lámali kosti. No. No. Ješ. Čo si myslíš? Ja sa tu s tebou párať nebudem. Dobre, stihol som. Hajhan. Kalman. Tohoto kontrolujem poriadne. To si vždycky hovorím, keď sem príde posledný. Poď. Počkaj, dobre. Nie. Yes. Wow. Ja mám $1000. Tak ja si ich asi nechám. Počkať. Tu píšu, že ich môžem zapáliť. Ja neviem, ale ja si nemyslím, že je dobrý nápad ich zapálovať, však $1000 to len tak na ulici nenájdem. Tak ja si ich asi nechám. Či? Radšej nie. Nebudem to riskovať. Ešte potom má bonznú. A čítal som na Wiki, že sa môže stať, že mi pošlo proste peniaze a keď si ich zoberiem, tak ma niekto bonzne policajtom a som v keli. Takže tak. No, tak som ich radšej nezobral. Idem do práce. Ďalšie imigranko. Čo som spravil? To zase nemá byť.
No. Či som videl niečo ako to? Tak určite som nevidel, nie. Snažia ti to nepoviem. Či si debil. On to povedal. No je nebezpečná. Neviem, čo toto malo znamenať a čo si o tom mám myslieť. Ale tak dobre. Nemáš hento. To už vidím odtiaľto. Toto. Ľudia, ešte by som sa pokúsil každý týždeň vydávať video, aj keď viem, že sa mi to nepodarí, ale tak aspoň sa o to chcem pokúsiť, lebo kedysi to tak bolo. Tí, ktorí už sledujú môj kanál dlhšie, dobre vedia, že to tak bolo, ale nepodarilo sa mi to až doteraz si udržať. Enkyho existuje, aspoň myslím, si to už nepamätám ľudia, som ho skoro pustil. Aj keď mohol by som byť na tých ľudí milší, no tak ja nemôžem za to, že som bol zaneprázdnený. No poj, preč. No. Orfverreich Honor 88 kg, výška by aj sedela. Datum dobrý, meno dobré. Poj. Aha. Jaj, to je tento, čo mi dá tie tóny. To si nechám tu, mne sa tu nechce prevlákať. Tak kedy prídu ľudí. Tak kedy prídu ľudí. Muž East Grass, ty neexistuje, však tam sme teraz. 100, ty si takýto vysoký, určite nie. Idú na to, že... To si fakt nemyslím. Neverím ti. Neviem, či som dobre urobila, ale neverím ti. Čože? Jakže? Tak... Prosím vás, aký creeper by sa tak pomýlil. Môžeš ísť. Pustím ťa. Čo? Krávo. Čo mi povedala, že táto budka je hnusná ako exkrement. Aha. Aha, čo som si všimol. Už by som jej to dal. Tokel. Nevieš nič o tom? Keby chcete vedieť, práve som praskol kôž, preto som povedal dokel. Jeee. Ale som talentovaný. Prokop Kuben. Počkaj, tebe hodím toto. A choď za to, že si to zobral. Ty budeš určite dobrý. A nespravíš nič. Kartošky, choď. Choď. Musíš byť dobrý. Verím v teba. Slovenský štát. No, dobre, teba berem.
ľudia, hovorili ste mi, že mám ešte natáčať toto. Čože? Nie, mohol som zarobiť. Svine, musné. Kolečíske. Zase je syn chorý, ty kokos. Dobre som urobil, že som ich spálil. Ja ich neberem. Aj keď? Je to lákavá suma. No. Každopádne bude teplo. A medicína. Nič viac. Viac nemôžeme. No. Ale už poďme. Možno počujete viac taký môj divný hlas, lebo som trochu zakrypnutý. Tak zakrypnutý som furt. Čo je toto? A nemáš hento. Ja máš. Som slepý. Číselko máš dobre, tak keď je to prvý, tak ju pustíme. Budeme dobrí na nich zatiaľ. Málo kedy sa stáva, že ten prvý je zlý. Čakaj, dnes je aký deň? 12. Nie, 13. Mne sa zdá, že dneska mi príde ten oný. No. Okej, hoj. Verím ti. Si prasiatku. A zase mi to je. Čus. Detajnul som dlhúčkou. Tak ale keď som ja si už nepamätám túto hru, som ju nehral 500 rokov. A hlavne nech mi nezomrú onu. Nech mi nezomre rodina. Asi môžeš. Vysoký si rovnako, jak máš byť. Imigrankuješ. Okej. No choj. Nie, a čo som zase... A však on entry permit mal? Čo znamená entry permit? To by som rád vedel. Toto je dobré. Meno máš dobré, mesto asi tiež, číselko tiež. Beriem ťa. Ale tváriš sa na mňa divno. Dúfam, že to bude počuť, lebo ma to dosť nahnevá, jak budem musieť ísť znova. Ľudia, dám si asi, že v piatok bude pravidelne vychádzať video. Od tedy. No. Ja si myslím, že sa mi to oplatí. Ja som sa stretol s takýmito ľuďmi. Mám už veľa pokut. Počkaj, ty si inžinier, tebe hodím toto. A poď. Ich už nebudem kontrolovať, keď im dám hento. Architektúra, tak tebe budem kontrolovať. 74 kg, Mergenus. Počkať. No poj. Za to, že ideš pracovať, podporovať našu toto ekonomiku. No, čože? Tak to si mám pozerať všetky tieto debiliny ozaj.
No. Neviem. Ale vyzerá byť presvedčivý. Pretože sa ma pýta na... Čo? Nechápem. No. Ďalší zartošky. Výška sa mi nezdá. No, mal som pravdu. Fingerprint. Ale ja neviem, či mu mám veriť, lebo niekedy sa to proste potom vypne a že mám pokutu. Ale mne sa to nezdá byť rovnaké. No, takže je zle. Prekotil som si kôž pod nohami práve. 58 kg si ľahká. Priber. Nie, sedí toto. Čo znamená bubet hair? Neviem. Mne sa zdá, že sú to také divné vlasy. Také strapaté. Ale minulý diel som natiahol na dosť dlho, lebo tak tento bude kratší. Ja že už je to ten malý krpec, ktorého si možno pamätáte, ktorý má vždycky nejaký zlý pás. Alebo niečo. Posledný týždeň to máš dobré, David Holcme a berem ťa. Poď za to, že si taký dobrý. Aj keď neviem poláčom to ošudzujem, že sú dobrí. Nie. Ďalší oný. To máš dobré číselko, detail, ďalšie prachy. Ďalší, poďte. Nemáš oné. Pasík. Ľudia, ja keď budem mať možnosť brať tieto pasy, tak ja si proste zoberiem pár obristanských pasov a prejdem do Obristanu. Á, to je dobré. Sa mi zdá. Dúfam, že nedostanem ďalšiu pokutu. Mám dosť. Čak ja budem chudobný. Ja to prdím. Sa mi to neoplatí. Zase ďalšie. Paráda. Minus 30, čože... Paráda. To je úžasné. No nič, ja si myslím, že by to stačilo pre tento diel, nakoľko sa posnažím ich vydávať častejšie a dlhšie sa to bude upravovať a všetko, takže ďakujem. A vlastne čo som ešte hovoril, že možno by som začal točiť aj to Swords and Sandals, jak som to hovoril. No a tak. Čus!